Ahojte, ja som Karin a toto je podcast s názvom Po slovensky. Dnes budeme hovoriť o slovenskej hudbe. Samozrejme, aj na Slovensku existujú rôzne hudobné štýly a každý preferuje niečo iné. Tentokrát nebudem text opakovať dvakrát, ako obyčajne, iba raz, jedenkrát. No pridám nejaké ukážky pesničiek. Poďme na to. Ako som spomínala, na Slovensku existujú rôzne hudobné žánre, rôzne hudobné štýly. Máme nejakú tanečnú hudbu, veľa popových spevákov a speváčiek, rockové kapely a momentálne je dosť populárny aj rap a hip-hop. Kapela Polemik hrá hlavne pesničky v ska a reggae štýle. Majú veľmi príjemnú hudbu, na ktorú sa dá dobre tancovať. Táto pesnička sa volá Tancuj. Tancuješ, tancujú všetci, tancuj, kým dušu vypustíš. Raz, dva, tri, štyri, raz, dva, tri, kroky sa ľahko naučíš. Páči sa vám? Je veľmi energická. Hrdza je ďalšia slovenská hudobná kapela z Prešova, ktorá hrá hudbu inšpirovanú slovenským folklórom s prvkami folku a rocku. Popravde, o tejto kapele som sa dozvedela od mojich študentov. Táto pesnička sa volá Taká sa mi páči. Taká sa mi páči, čerešnička v makovom koláči. Taká, čo má fajné pľúca, do práce, aj do tanca je súca. Páči sa vám? Tiež je veľmi energická, rovnako ako Tancuj. Ďalšia kapela, ktorú mám veľmi rada, sa volá Billy Barman. Preferujem ich staršie pesničky a naživo na koncertoch sú vždy ešte lepší ako na slúchadlách. Táto pesnička sa volá Ukáž vrecká. Kľúče, papiere, cigarety zlomené, otlačky na zrkadle, v peňaženke dávno vychladlo. Páči sa vám? Ďalšia pesnička, ktorú vám dnes predstavím, bude od speváka, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami. Miroš Birka zomrel pred 2 rokmi. Celý život bol hudobníkom a jeho hudba je inšpirovaná kapelou The Beatles. Táto pesnička má francúzsky názov C'est la vie, ale text je po slovensky. Začínam byť zvedavý, či sa šťastie unaví, či ma osloví, ako v prísloví, či len mávne c'est la vie. Ak som trochu hádavý, neplač, to sa napraví.
čas mi len tak špliecha na maják, tak to pochop, c'est la vie. Páči sa vám? Posledná ukážka bude od skupiny Para. Táto kapela nechýba na žiadnom letnom festivale. Robia veľa koncertov naživo. Páči sa mi od nich takmer každá pesnička. Táto je trochu staršia a volá sa Keď ťa stretnem. Dlho som ťa nevidel, odkedy už nie sme spolu, teraz nám nič nevadí a hlavy máme otočené dolu. Tak, to je všetko. Ďakujem veľmi pekne za vypočutie až do konca. Dúfam, že ste veľa rozumeli. Ak ste nerozumeli všetko na 100%, nevadí, môžete si kúpiť PDF s transkripciou a slovnou zásobou. Slovíčka sú preložené do angličtiny a ruštiny. Ak ste všetko rozumeli, nepotrebujete transkripciu, ale podcast sa vám páči, môžete ma podporiť a kúpiť mi virtuálnu kávu. Odkazy, teda linky, nájdete v popise tejto epizódy. Pamätajte, dôležité je, že sa so slovenčinou stretávate pravidelne. Dajte mi vedieť, ktorá z týchto pesničiek sa vám páčila najviac. Môžete aj hlasovať v ankete tu na Spotify. Čaute!